Čaute motorajďáci, v dnešnom dieli motorajďackých tipov si ukážeme, ako sa dá ľahko otočiť motorka Vietnamese style. Máme tu veľké cestovné enduro Hyundai XF150. Ako sa otočiť na stiesnenom priestranstve. Motorku si dáme do stredu mosta. Chytíme ju do zadnej časť. Natočíme. To bude najkratšie video zo seriálu Motorride Tipy. Posielajte nám vaše námety, subscribeujte, lajkujte, posielajte známym, sledujte Motorride a čaute!